Žij na hrane, žij nebezpečne, ale nezabudni byť mulicou. Že na hrane? No je ti snad jasné, že sme tu len raz. Žij nebezpečne, pretože ustrachanosť je naozaj veľmi zlým pánom a neposunie ťa nikdy nikde. Ale zároveň len ako mulica, to preto, aby si sa nezodral. Ono, síce môžeš byť aj ušľachtilým a krásnym ako kôň, ale zoderieš sa, zbytočne sa zoderieš, človeče, zatiaľ čo mulica nebude ťahať do odpadnutia. Na pohľad zďaleka nie je tak roztomilé zvieratko ako oslík, je nekompromisné a pozná svoje limity. Z ekonomického hľadiska vie potom slúžiť dlhšie a lepšie, čo je v konečnom dôsledku finančne výhodnejšie ako kúpa koňa, ktorý dokáže pracovať až do odpadnutia. Ak by sa všetkým a všetkému prispôsobila, mohlo by ju to zabiť. Zatiaľ čo autorita, akákoľvek v jej živote, limity mulice prežije. Takže žij na hrane, žij nebezpečne, ale nezabudni v presvedčení, že si mulica.